na vás tešila. To je pre teba. Ďakujem. Toto sme ti s tatušou kúpili. Ty sú nádherné. Vyberala som ich ja. O to viac si to cením. Vítaj, Julka. Mama ma donútila ti to priniesť. Myslíš si, že je to až moc trápne? Niko, určite nie. Kvet je ten najkrajší darček, ktorý môže gentleman dáme dať. Tak aj ja pôjdem po obede nejaké natrhať. Nech sa páči. Ďakujem. Ahoj. Ďakujem, Izabelka. Vítaj. Ďakujem. Ďakujem, že raz. No tie sú krásne. Tak. Ja vás vítam v novom školskom roku, už ako druhákov. Čaká nás toho veľa a úprimne, ja som sa na vás už tešila. Kto sa ešte tešil do školy? Ja. Aha, vidím, že nie všetci sa tešili. Kupko, tebe sa nepáči naša vyzdobená trieda? No, celkom aj hej. No dobre, už sa teším aj ja. No vidíš. No a Niko sa podľa mňa teší tiež, pretože vie, že od nového roka tu budeme mať nového družinára, Aďa. No čo, Niko? No, tak. A ja. Tak, to by sme mali. A teraz, kto mi porozpráva nejakú super príhodu z prázdnin? Čo keby nám teraz o svojich prázdninách porozprával? Niko, keď už sa do tej školy tak začal tešiť. Ďakujem. U nás to bolo cez prázdniny celé naopak. My, deti, sme mali prázdniny. Ale dospelí, teda Aďo, mal školu. Čo? Naozaj? Školu. A ako mu to išlo? No, najprv si celé telo pokrsil ťahákmi. Ale potom sme mu to vydrli a skúšky spravili. No dúfam, že vám nepôjde príkladom, keď vás bude učiť telocvik a tráviť s vami čas v družine, pretože vieme, že v škole sa čo? Nepodvádza. Správne. Kto chce ísť ďalší? Ja. Julka? My sme s tátušom boli na výlete na bicykloch. To je pekné. A ako ste sa mali? Nebolo to pekné. Bolo to hrozné. Áno. Skoro sme museli ísť dažďovky. To ste nemali zbalené jedlo? Mali, ale ukradli nám stany a tam sme mali úplne všetko. Aj bicykla. Áno, a potom sme sa stratili v začarovanom lese. Mysleli sme si, že zomrieme od hladu, ale sme našli špekačky. V lese? Donesli si ich tam takí hubári a my sme im ich ukradli a zjedli. Ale kradnúť nie je pekné. No áno, ale ty by si radšej jedla dážďovky. No vidím, že ste mali plno všelijakých zaujímavých príhod. Ale to nie je všetko. Potom sme museli prespať u Alexa, aby naše mami nezistili, že nie sme v lese. A potom nás ešte aj zatkli policajti, lebo si mysleli, že nás ujo Marek uniesol.